Oznámenie číslo 5879. 17. februára 1954. Zúrenie prírodných síl. Môj hlas budete počuť veľmi nahlas, pričom keď zaznie, všetci sa zľaknete, ktorí ste moje tiché volania počuť nechceli. Preto vás teda potom na mňa upozorní a pripomenie zúrenie prírodných síl, vás, ktorí ste mi vždy vzdorovali a ktorí by ste ma už konečne mali uznať pri pohľade na prejavené prírodné živly. No vy nebudete chcieť uznať súvislosť medzi týmito vecami a vašou činnosťou vo svete. Pritom práve táto vaša činnosť je toho príčinou, že sa teraz takto jasne prejavím. Vy ma nechcete uznať za vášho Boha a Stvoriteľa, pred ktorým pritom raz budete musieť skladať účet. Tomuto neveríte, preto váš pozemský život nežijete podľa mojej vôle. A preto zaznie môj hlas, aby ste na mňa mysleli a zmenili sa, aby ste ma uznali a moju vôľu prijali aj za svoju. Oslovím vás, najprv potichu a s plnou láskou ku vám hovoriac a upozorňujúc, aby ste sa otočili naspäť z tejto cesty. Potom môj hlas budem stále viac zvyšovať, kým nebudete pociťovať strach a úľak, lebo sa budete báť o svoj život, pričom svoj pozemský život aj veľa ľudí stratí, ale keď vo svojej poslednej hodine predsa trafia ku mne, tak telesná smrť už pre nich nebude stratou. Bude to pre nich skôr milosťou, pretože sa nachádzali v nebezpečenstve úplného ponorenia sa do temnoty, a keď ich zavolám zo zeme v tom okamihu, ako ma uznajú, teda v okamihu zobudenia sa ich viery vo mňa, tak namiesto večnej smrti ich duše prídu len o svoje telo, pričom aj to len o niečo skôr, ako všetci ostatní ľudia na zemi, ktorí ale so svojím telom prídu aj o svoju dušu, teda okrem toho malého húfu, ktorý na konci zo zeme uchvátim. A práve to, že ich vtedy zo zeme zavolám, keď sa ich viera vo mňa zobudí, im uľahčí vchod do záhrobnej ríše a bude to začiatkom ich stúpajúcej cesty nahor. Nechám sa teda rozhodne spoznať prostredníctvom zúriacej prírody, lebo tam, kde vznikne pre ľudí nejaká hrozba skrze ich vlastnú vôľu, sa dá len zriedka očakávať, že vo mňa uveria. Ale kde sú bez akejkoľvek nádeje vystavení prírodným živlom, tam si rýchlejšie spomenú na svojho Stvoriteľa a začnú aj ku nemu kričať o pomoc. Preto je ešte nádej, že sa pri tejto udalosti budú môcť duše zachrániť z ich temnoty neviery, mňa uznajú a súčasne ma nechajú, aby som ich odteraz na zemi, ako aj v záhrobnej ríši, viedol jedine ja sám. A preto, čo bežné pozemské udalosti a príhody nevedia dosiahnuť, to dosiahne jedna rozsiahla prírodná katastrofa, kedy mnoho ľudí bude silno myslieť na svojho Boha a Stvoriteľa a vo svojom srdci s ním opäť obnoví spojenie, tým, že v nebezpečenstve bude vnútorne ku nemu kričať o pomoc. Týmto sa stane toto zdanlivo neprehľadné pustošenie pre veľa duší záchrannou akciou, ktoré sa takto zachránia od večnej záhuby a zobudia sa k životu aj vtedy, keď ich údelom bude pozemská smrť. Všetko urobím, čo ešte môže zachrániť tých, ktorí pred mojou tichou lásky plnou rečou uzatvárajú svoje uši, ale ktorých aj napriek tomu nechcem nechať padnúť. Teraz ich ešte raz zavolám hlasitým slovom a bude požehnaný, kto na mňa myslí, bude požehnaný, z koho srdca som ešte nebol vyhostený a kto pred tým, kým ešte nebude neskoro, ku mne v srdci zakričí. Amen.